Čaute ľudia, sme u ďalšieho videa, tu je Hexo a je tu s nami Play 9. Ak ste si všimli, mám nový skin, je na ňom Oveskas, no tak. A dneska ideme hrať s Play 9, s Playom 9. Stavienie, aby si prežil. OK, tak, ideme na to. No tak, ideme hrať stavienie, aby si prežil, ale musíme hrať ako bezdomovci. Áno. OK, tak si zoberiem asi bezďak. Ale nekopíruj ma plus. Ale plus fakt. To ja to nebudem. Ja si berem hnedú farbu. OK, ako bezďak. Ty budeš mať aj dvere? Neviem. Ja nie. To spravím tak ako spadnúci. V takom by som nechcel bývať, ani ty. No. Možno ty áno. Ale. Ty to robíš, aha, z tohto, hej. To je hovienkový blok. No? To aj má byť hovienkové. Ľudia, viem dobre stavať aj Play, ale teraz keď to má byť bezďacký dom, tak budem sa snažiť čo najhoršie. To postavím. OK, ľudia. Ja robím za... A ľudia, môžete nás podporiť lajkom, alebo kľudne aj odberom. Však, Play. Áno. A dávajte odber aj na kanál Play 460, lebo to je kanál Playa, s ktorým hrá. Potom si pozrieme aj tie domy, ako vyzerajú. Kľudne. Keď to budeme mať. Nezačína pršať. Nie. Ja si spravím takú divnú strechu. Veď ja aj mám divnú. Tam bude aj pršať. Hada mi to také monstra ako ty nezničia. Dúfam, že nie. Lebo nejaký tučko by mi to mohol zničiť. No tak. Fuj, niečo tu smrdí. Nepokakal si sa? No, nie. Musím to tu trochu praviť. Ja to mám celkom dobre. Celkom? Tak by si chcel aj v tom bývať? Či to zase nie? Zase to nie. A myslím, že tebe by to bolo dobre. Nie. Áno? To by sa ti páčilo. Mne by sa to páčilo. Potom uvidíš, čo som si dal do čestky za super zbranie. Nie. Máme žiť ako bezdomovci. Dúfam, že si tam veci, niečo také. No, veď žijeme ako bezdomovci. Ja si dám drevené. Drevené, tak sa neviem, ako chceš zabiť nejakých mobov, čo pôjdu. Ale veď sme ako bezdomovci. Čo si tam ty dal Pána Boha? Uvidíš, to bude ešte lepšie, než to tvoje. Som mám trošku lepší dom. No a ja mám bezďacky, tak čo si čakal? Veď ja nemám tu ani na jedlo. Veď ja ani jedlo nepotrebujem. Ja musím jesť ryby, si tam dám. Fuj. To by chcel ryby. Maximálne ty. Dobrá hrátka.
Budem mať trapné dvere. Dobré dvere, nie? Veď tá ohradka je ako za 1 000 000. Čo? Veď tá ohradka je za 1 000 000 eur, na to bezďak nemá, ty. To bude strašne potom. Čo? Veď to je z dreva, ty. Ja budem musieť jesť otravené ľudí. Na to ti je jedlo, ty. No, aby som pokejžil. Nie. Touto tu jedovatú budem musieť jesť. Na toto sa radšej ty nebudeš dívať, jo? No, potom si budeme pokazať doby, okej? Jo. No, čo som chcel? Aha, ako som chcel. A ja si idem akurát veci dať. Musím ten najhorší. Nie, ja si nedám ten najhorší. Na to bezďak nezoženie z železo zase. Lebo jemu sa nič nebude chcieť. Ty máš aký armor? Uvidíš potom, hlavne sa nepozeraj. On sa nesmieme pozerať. Ja nesmiem mať ani dobrý meč. Veď ja mám všetko drevené iba. No. OK. Kozie rohy tu sú. Ďalekohľad. No tak luk hádam si bude vedieť robiť. A nesmieme si tam dať jedovaté šípy. Tak ja už som hádam. Idem chytať jedlo a možno do vody. Udicou. Aby som aspoň mal na dačo. A pras. Aký má je potom? Hlavne sa nekúkaj na môj. Áno, mám rybu. Aj ty počuješ také divné zvuky? Áno, to čo je za zvuk? Ja si sám neviem. To čo je? Ja sám neviem. Ty chrochtáš alebo čo? Nechrochtám! To bol malý cukrín. Fuj! A fakt, čo to je? Ja neviem. Už je noc, už musíme ísť. Počkaj. Ja si tam musím dať pár veci. Dobre, idem sa pozrieť ku tebe. Dobre, kľudne. A Vardena nemôže sa v tomto. Nemôže sa play Varden. Zabudni. Vyhodím to raz. Tak čakaj. Ale prečo sa spawnuješ Vardena? A to sa nechťace. Čakaj. A čo keď tu... Dobre, čo tu všetko máš? Daj si tam rýchlo postu. Ja už som si myslel, že čo sa... Už je zambitý. Jo. Počkaj ho a... No iba jednu. Ukáž. Postel tu máš, v čestke máš armor. No, to záhraduje ako za 500 miliónov. Poď, rýchlo. To je iba obrana. Pozri sa na moje. Počkaj. A pozri sa do tej čestky. Čo tam mám? Čak super. Dobre, choď rýchlo do svojej bejsky. Ja sem pár vecí pospavnujem.
Ešte máš poslednú chvíľu si niečo opraviť. Rýchlo toto. Ja si rýchlo dám veci. OK. Tak toto neviem. A musíme toho zabiť, čo spavnem. Rýchlo veci. Dobre, mám veci. Dám si respawn. Dobre, mám respawn. Koho si tu spravil? Vítrame. Dobre. A teraz. Tebe zmizol dom. A ja nemám posteľ, hej. Dobre, poď sem. Zamkni to za sebou. Dobre, mám. A dvaj, uhni sa. Zabíme ho. Play, musíme ho zabiť. Počkaj, ja si vyháčem bloky. Máš lúk? Bohužiaľ nie. Kde ten výter? Mám. Poď von. Mám. Hadicu. Zomri. Máš nejaké... Jaj, sorry. Máš nejaké jedlo? Jedlo? Čo ti? Iba tie ryby. Predaj. Hoď mi rybu. O, tak už by zmizli. Dával rybu. Som hladný. Čakať? Ne. Okay. Ne. Ne. Mám ťa zabiť. Nezabíjaj ma. Plus. Dobre. Ne. A ja sa nedostanem von. A nemáš tu kopať. A ja sa nedostanem von. Kašli na to. Mám nápad. Ja mám 2 HPčka. Čakaj, pozor! Zabil ťa! Aj mňa zabil. A kde to som? Kde to som? Musíme nájsť tie svoje baráky. Poď za mnou, ja viem, kde sú. Ideš za mnou? Áno, som za tebou hneď. Vidím to! A ja. Rýchlo, tuto je. Máme každý 3 životy, OK? Áno. Ne, mňa zabije vítr. Au! Ja zomrem. Ja nemám šancu. Prečo si tu spavnul 2? Ja ani. Bum. A koľko máš životov stále? Našiel som svoj armor. Koľkokrát si umrel? Už 2-krát. Ja tiež 2-krát. Kto zomre, ten prehral, ale nemôžeme sa sami medzi vzájom umierať. Kde si? Mám do ťa aj creeper zabije. Pomoc! Dúfam, že Nie. A nesmieš, musíš ísť presne na to isté miesto. Nesmieš stane zdráť, OK? Nie, uteč! Nie, prečo vravím uteč? Jaj, uteč. Ja som... Jau! Ja mám meč. Aj helmu. Ja mám helmu. Ja sa budem točiť dookola. Tak ja tiež. Zomrel si? Nie, ja mám 3 HPčka, ty. Ja 2. Zomrel. Umrel som. A ja. Ešte. Počkaj, kukni na mňa. Poď dole. A pozrej. Hej, poď predo mňa. Zomrel. To nie je fér. Ale vieš, kto... Ešte sa na čo ideme pozrieť. Poď sa pozrieť. A čo tvoj domček? Môj aspoň žil trochu dlhšie. A sú tu z neho aj trosky. A ja som ti musel pomáhať. Hej, Hexl, tu je portál. Hej, to už si nevšimol? No. Kde si? Portály dole. A vidím ťa.
Počkajte. Je do lávy. Ľudia, ak sa vám toto video páčilo aj s playom, tak rozhodne dajte like a odber a u ďalšieho videa zase čau!